Neviem, že koľko máme tých aktívnych kováčov na Slovensku, ale je ich už strašne málo. Postupne každý už odchádza od toho remesla, lebo je to ťažké remeslo. Nezaňajú sa už tak veci kované, hej. Väčšinou už teraz sa iba propagujú nože, dýky a také veci, hej. Praktické veci domov už nikto tu nekupuje, lebo nás nahradili supermarkety a tak. Som si všimla, že máš aj veľké znalosti z histórie. Máš rád ako keby ísť po stopách našich predkov alebo do týchto koreňov? Áno, lebo to bolo také všetko jednoduchšie. To bolo, hej, proste nerobili sa veci na krásu, ale robila sa na praktičnosť. Jednoduchý nôž, hej, je ukutý, hej, je točený, dobre sa drží, hej, je z pomerne hrubého materiálu, že bol hodný aj na sekanie. Aj keď sa dal do takého púzdra, dal sa aj nosiť, hej. Si môžeš skúsiť, že je to fakt, že ako pohodlné aj v ruke, hej. A preto hovorím, že to je praktičnosť, hej, lebo oni potrebovali rýchle veci. Hej, bežní ľudia v domácnosti nepotrebovali, potrebovali funkčné veci. Všelijaké dláta, hej, motičky na prekopávanie, hej, to boli všelijaké kuchynské nože, hej, zdobené, dali sa moci aj tým točením, jak hovorím, hej, začierňovaním, hej, to boli. A keď niekto by chcel začať a sa učiť, nie je problém, môže nás navštíviť, kľudne zaučím každého, kto bude chcieť. Keď iba 10 ľudí by začalo kovať, ja by som bol najšťastnejší na svete.